No nazdar ľudia, no a v dnešnom videu pôjdeme na ďalšiu dedinu a dnes to bude dedina, že Mojminovce. Keby si chcel ďalšie iné dediny, tak musíš dať na toto video like a follow a môžeš do komentára napísať, že či by si chcel buď ešte nejakú dedinu z Nitranského kraja, alebo by si chcel aj z iného kraja, alebo z iného okresu. Stačí len to napísať dole do komentára a ja potom vyberiem nejakú dedinu z toho. No, poďme si hneď pozrieť, že Mojminovce som pozeral, že chcete. A keď sa na to pozriem, tak tuto, ako keď sa nám načíta mapa, tak keď sa pozrieme na to, tak Mojminovce ako keby sú taká dedina, ktorá by mohla byť aj zaujímavá. Napríklad, nie je to jak Alečince, že to bolo one 2 alebo 3 domy opustené, ako keby, že to vojsko neprečo, alebo také. A toto pozerám tak, počkaj, autička ukazovať radšej nebude, potom si ten človek povie, že čo mu tam ukazujem autičko. Autíčko ukazovať nebude. Chcem vás snažiť robiť to, aby sa to neukázalo, že autíčko. Tu, tak tu je nejaká budova. Budova, ktorá akože vyzerá, aký by to bolo Včko. To nás nemusí zaujímať, ale že sú iba, ja keď sa pozriem na to, všade žlté kontajnery, to čo? Oni tam len plasty vyvážajú, alebo čo tam robia? Akože pozriem sa na to, či všade žlté kontajnery. A čože? A oni tam čo len? Hnedé. 2 hnedé asi. Oni tam len plasty a bioodpady robia. To sa mi nezdá, že by niekto v dedine len triedil plasty a bioodpad. Však každej dedine sa triedí. Víno, PD, Mojminovce. Počkaj. Víno a PD. Tu víno, ja tu žiadny dom, kde by predávali víno alebo robili víno, tak nevidím. Však to takéto nevidím ani. Dobre, kde máme tu je kaplnka, poďme si pozrieť kaplnku aspoň. Úplne malá kaplnka, čo mi zdá, však akože kaplnka je malá. Ale pozriem sa na to a akože tu nejaké staré budovy, nejaké malé domy, ktoré majú len jednu miestnosť a toto tu majú. Takéto domy tam musia mať. Jaké by boli Čo je toto? Tie dediny sú fakt zaujímavé, čo tu majú. Poviem pravdu, tie dediny sú fakt zaujímavé. Autobusová zastávka, to klasicky, že každá dedina má skôr autobusovú zastávku. Áno, ale aspoň je tu chodník normálny, že? Ale to čo je, počkaj, akože, že na jednej strane je chodník a na druhej není. Ježiši, keby na jednej strane bol chodník a na druhej nebol, tak by som asi neviem čo, ale by mal byť na dvoch. A potom musíš chodiť. Ale akože keby si na hlavnej ceste mali byť 2 chodníky, ale v tých menších akože sa dá ísť. Asi tak jedno. 10 minút. Alebo možno aj za hodinku. Nevieme. Dobre, svietilo nám tu aj nejaké múzeum, takže musíme kebab, burger, bagety. Nejaké papanie tu majú ľudia, to je dobré. Na to ľudia môžu papať. A regionálne múzeum je kde? Tak tu ešte musíme nájsť nejaké regionálne múzeum. No pozerám, ja ho tu zatiaľ nevidím. Nejaký... Počkaj, čo je to? Ukáž to. Neviem, čo to je. A to je elektrika. Počkaj, že ja tu chodím takto pozrieť, potom domčeky nebudeme sa tu dostať o domčekoch. O domčeku sa tu dostať, ale akože nebudeme. Počkať, to škola je v úplnom kúte? Nechcem vedieť. Takáto, ale akože vysoká škola na dedine. Akože, predstavím si, že v meste by si mal takú malú školu, v meste ako keby máš malú školu, prídeš na nejakú dedinu a pozri, aká veľká škola. To čo je? Že jedna škola úplne vysoká asi, pretože na dedine len dajú jednu školu a na ostatných dedinách viac. A tuto, ukáž to. Takéto ihrisko. To si vieš predstaviť, že ideš napríklad, že keby išli tie decka na veľkú prestávku von a že ideme hrať. A potom musia to celé takto obehnúť.
prehnúť. Ale akože vždycky urobia to, že naskôr to multifunkčné ihrisko dajú tam, aby lopta mohla vyletieť na cestu. Ja takedy nechápem ten mozog, ale mozog dáva futbalový štadión? Ukáž. To čo je? Ale to čo je za krpaté ihrisko? To čo je za... Ježi, nie je z toho ihriska zla. Nie je z toho ihriska zla, radšej to nechcem vidieť. Fuj. To ihrisko, by sa radšej to ihrisko prerobil. Pretože toto ihrisko je strašne zlé. Ježiš, zase. Oni všade majú len žutáne kontajnery. To je jaká dedina? Všade nájdeš len dediny. Všade, kúkneš sa napríklad na nejaký dom a predstavíš si tam, pozrieš sa, čo tam majú. A že žltý kontajner. Však čo budeš žať, že žltý kontajner, však ja si pamätám, keď sa hrávalo, že žlté auto. A napríklad, že pôjdem, napríklad, že môžeme si dať, keby si to video, že kde hádam, že napríklad, že žlté auto, tak musíš napísať do komentára, aby som povedal, dal takú challenge malú, že pôjdem napríklad niekam na výlet, alebo niekam hocikam, tak skúsime dať takú challenge, že koľko narátam žltých aut. Reálne, dáme takú challenge, že budem stále takto čumeť do česty a budem zistovať, že koľko aut narátam žltých. Ale žltých, nie že farebný, žlté auta. Túto challenge si dám a potom vám napíšem, že koľko som narátal. Napíšem to na Instagram, napíšem, koľko som narátal žltých aut. A zase, kámo, čo majú stále s tými žltými kontajnermi? Lebo sa bioopatatia, že to čo je? Ježiš, dedina asi, keby neviem čo, nechcem sa vyjadrovať radšej tomu, lebo keby som povedal nejaký špatný názor, tak len radšej keby som povedal na túto dedinu, ešte to je tu nejaká krpatá krčma. Ježiši, akože moje Mirovce ma moc neprekvapili. Tuto máme čo? Ivanka Prinitra a plný kesov. Môžeš vybrať tieto dve dediny, či dáš buď. Napíš do komentára, či chceš buď Ivanku pri Nitre, alebo chceš plný kesov. Napíš to do komentára a ja jedno z toho natočím. No a podľa mňa, myslím si, že som asi skoro všetko. Tak keď chceš vidieť ďalšie takéto video, tak musíš na toto video dať like, musíš dať na toto follow. Do komentára napísať tieto veci, že či chceš, aby som ti povedal, že koľko som narátal žltých aut, či mám natočiť buď Ivanku pri Nitre, alebo plný kesov. A uvidíme, aký diel bude ďalší. Zatiaľ sa drž, papa.